Jo. Prepáč. To. Ale nie, on debil kúka na jedno miesto, ja mu to ukazujem. Co začalo spúšťať asi. Hej. Že neticho. A mi totiž bude počuť, keď bude neticho. Tu je! A mňa myklo, ty tupa. Aj prerušuj sa na mikrofóne. Hej, to ešte sa nič nedieje. Nič sa nedieje, tak to prerušíme. Čo ti je na budúce? Prestávka. Informácia, stále sa nič nedieje. Nič sa nedieje. Stále sa pátra po muche. Počkaj, ten sa to rozvára testo. To je bolo úplne ideálne. To je na Charlinku. Charlie. Naša mužka už dostala aj meno. Johnny Mucha. Charlie, to asi patrí Johnnymu, tá mucha. Zabijeme mu domácu zvieratku. Ale to dech má blbosť. Čo to nudí, hen? Nenudí, čaká. Nemaj sa rozpoznať, čaká. On nebude kľudný, dokým ju nezožere, vieš, preto by som sa dala na tú stranu. Prestaň. No čo to? Kde je mužka? Charlie, tu je mužka. Pozor. Nenatáčaj ho v kuse, chudák. On come to me. Aha, zaparujú sa okna. Nič nevidím. Cez kameru, myslím. Prestaň. Vidni hormóny, chlape. Poďte ma zapáriť sa ti kamera. Ňam. Ahoj! Ako sa máš? Čo žereš? Bé! Urobím Charlieho, otrasem sa. Co sa chýza? Čuču, muču? Teraz roznesem Charlieho sliny po celom oku, nie? Aha, mucha, poď! Tu je. Áno, tu je. Počkaj, Charlie, poď sem. Poď. Tam je. Kde je? Tam, tu. Kde je? Tuto. Oh. Tuto. Tam je. Tam. Poď sem. Hej. Tam je, tu, tam. Tam. Si debil. Tam, tu. Nemáte.
Gdzie? Teraz? Nie wiem. Teraz som już stracila. Zalecieli ho. A trošku špinaj, když si ho kyneš. Vetračka. A čo ti malo vykličiť? Ty mi nevyklíčila. Čo to je? Taká rastlinka. Rastlinky. Také fialové veci. Dobre. Jaký výhova. Ja to mám 2 hodiny, ale dobre. Vidím. Zase? Vidím. Pozeraj. Tak ja sa idem nabábať. Dáme za sebou. Operácia mucha sa nepodarila. A večer je statočne unavený. Ňam.